zabaliť, jen to potrebujem. Podržíš to na chvíľu? Jen to kameru. Dobre. Vyjadrujete zákazníkov z reštaurácií. Tak ďaleko sa to zastavilo. A vyjadrujete, čo robíte teraz? Vyjadrujete mojich zákazníkov z reštaurácií. Áno? Čo? Jakého spravodlivého vy po nás chcete, aby sme od ľudí... Vaša legislatíva stojí za hovno. Vaša legislatíva stojí za veľké hovno. Ja by som od ľudí kontroloval občiansky preukaz pri vstupe. Prečo nie? Prečo nemôžem? Aby som ja od ľudí kontroloval. A vám nevadí to malé decko vyhodiť, aby si zabalili? Jakže nie? Teraz chcete po ľudí, aby to jedli vonku, že majú opustiť reštauráciu. Tak jak to je? Majú potrebné doklady, nemajú. Jaké potrebné doklady, aby sa išli nájsť do reštaurácie? Teraz idete dať lockdown. Reštaurácie majú byť zavreté aj pre zaočkovaných. Do čierneho, to je jaká spravodlivosť? Čo si tu z ľudí robíte srandu? A ja vás chápem, ale ja vás chápem, že je to vaša robota. Tak nás nechajte si robiť naše.